Ahojte kamaráti, mňa volajú Jay, sme tu na krásnom a ľúbeznom festivale Campfest a chlapci z kapely F6 zakladajú a štartujú nový mentorský program, bude sa to volať Kompas. Pôjde o to, že mladí ľudia budú viesť a mentorovať a inšpirovať ďalších mladých ľudí na ceste životom, na ceste viery a aj všetkých ďalších skills a veci, ktoré sú súčasťou života. A chcem ťa pozvať, ak toto teraz pozeráš a túžiš alebo chcel by si byť takým kompasom v živote niekoho iného, mladého človeka a si žiješ s Pánom Bohom a vieš si predstaviť, že budeš niekoho takto viesť a mentorovať, tak sa prihlás na adrese, ktorá niekde bude teraz dole napísaná a tam získaš aj viacej informácií a určite do toho poďte, kamaráti, je to krásna vec, ja v živote som tiež zažil ľudí, ktorí sa mne venovali a bolo to pre mňa veľmi dobré a veľmi zmysluplné. Toto isté môžeš posunúť niekomu ďalšiemu a zanechať svet lepším miestom, ako si ho našiel. Takže Kompas.